Bardejov. No. jedno z najkrajších miest na Slovensku. A myslím, že pre mňa určite najkrajšie, aj keď som rodený Košičan a pristiavoval som sa asi pred 26 rokmi a tak intenzívne tu začal žiť. Ale mám obrovskú výhodu proti rodinným Bardejovčanom, lebo ja keď som prišiel, tak som robil wow, to je úžasné mesto, ako to tu vyzerá, čo, aké to má možnosti, aká je tu príroda. A myslím si, že taký domáci Bardejovčan ten to tak nevníma, lebo tu žije. Takže pre neho je to prirodzené. Ten nežil niekde vo frítku, místku, takže asi by to možno potom vedel porovnávať, ale pre mňa ako Bardejov je mesto, ja to tak poviem, oáza mieru a pokoja, kde človek môže zžiť ten svoj osobný aj profesionálny život tak, ako si predstavuje. Ako možno veľa ľudí hneď teraz bude nesúhlasiť a vyťahne všetky tie veci okolo zamestnanosti, nezamestnanosti a podobne. Ale toto je v podstate záležitosť ako každého človeka. Každý by sa mal vedieť nejak realizovať a, čakať na to, že mi niekto niečo donesie, tak to asi, asi tak nefunguje nikde na svete. Ale hovorím, Bardejov je super mesto a má obrovské perspektívy. Len sme zatiaľ my, Bardejovčania, nedokázali vyťažiť povedzme možno ani tretinu toho potenciálu, čo to mesto má. Tak pozitívum to je vlastne to, či ma to mesto ohúrilo, že naozaj je to pekné mesto. Tú cenu UNESCO, ktoré máme, máme opravnenie a urobilo sa poslednú dobu relatívne asi veľa, aspoň navonok, že vidno, že to mesto nejak sa zlepšilo tie škaredosti, ktoré sme mali, alebo tie veci, ktoré nefungovali od starej fontány a podobne, už nie sú, sú to minulosťou, takže máme pekný park a tie, všetko, všetko okolo toho je vlastne celku fajn. A na druhej strane, zase mesto malo by ťažiť z turizmu, čo asi neťaží až tak, lebo ja nevydávam toľko turistov ani v čase pred pandémiou, že by som neboli s tou na vietvi, ako keď sme v iných krajinách, ako len tu nedaleko, keď sme v Krakove. Dobre, je to o mnoho väčšie mesto, ale myslím si, že tá cesta by tu bola. A zase tá príroda, to, že je to naozaj, vezmíme si, že sme obklopení pohoriami Čergov, je jedno z najčistejších pohorí na Slovensku vôbec. Sú tu celku fajn ľudia, s ktorými sa dá nejak spolupracovať. Ja stále hovorím, že je tu obrovské množstvo ľudského potenciálu a hlavne sú tu ľudia talentovaní, umelecky talentovaní, športovo. No a na tom by trebalo stavať. To je to pozitívum. Tie negatíva sú vlastne to, že ako keby sme všetci si mysleli alebo sa upeli k tomu, že sme kde si na okraji Slovenska a všetci na náš kašlu a že všetci tí ostatní sú tomu na vine. Že nám sa tak nedarí. Lebo keď vieme, že asi tu nevieme mať nejaký veľký atomový priemysel, tak budeme musieť rozmýšľať nad tým, ako sa tu dá žiť lepšie, ako sa tu dá podnikať, ako sa tu dá fungovať a čakať, že nám tu niekto silou moco dotiahne diálnicu, to je skôr také iluzórne celé. Takže myslím si, že ľudia by mali nejakým spôsobom rozmýšľať nad tým, ako sa tie veci dajú pohnúť k lepšiemu. Pátram nad tým už dlhé roky a s úsmou na tvári pojem v podstate aj viem, aj neviem. Keď budem pozerať na to takým pohľadom, ako sa to dá oficiálne zmeniť, tak nenájdem odpoveď. Myslím si, že, že celý systém lebo budeme sa zase baviť o tom, že šport je fantastická vec. Vychováva nám mládež, robí nám renome a tak ďalej. Ale aj táto činnosť potrebuje prostriedky a podporu. No a tej, ten systém, ktorý je nastavený na Slovensku dnes, dokonca ako bol ešte predtým, tak je stále nedostačujúci. Lebo my sa stále hovoríme o masových športoch, ktoré pri všetkej úcia pri tom, že robia kus dobrej roboty a však mne teda takisto syn chodí na futbal a sú tam super tréneri a tam mládežnický šport je paráda. Ten seniorský už je taký všelijaký, ale tam idú tie peniažčeky, tam tí ľudia dokážu možno z toho žiť, ale Bardio bol vždy meka uh, silovia a polových športov. Potom sa tu sem tam zviezol nejaký futbal, sem tam sa tu zviezol aj nejaká hádzana, aj to vidíte dôsledok našej hádzanej, asi to, že vlastne všetci Bardejovčania tuším, že už hrajú si v Prešove alebo v zahraničí, takže sme si asi neudržali tých dobrých športovcov u nás. Čo ja nebudem rozoberať, že prečo to tak je, to by mali kompetentní na zväzoch a na mestách a v štáte riešiť. Ale malé športy sa dokážu nejakým spôsobom uživiť. A, no, uživiť. Určite sa nedokážu uživiť z toho pohľadu, že môže to byť pre niekoho biznis. Keď si vezmeme len môj klub, ja mám dve športové kluby. Jeden je vlastne zameraný na arm wrestling, ktorý tak pokrývkáva, lebo tá, to načenie mládeže preto nie je také veľké, pretože tento šport sa nedá robiť rekreačne, dá sa robiť len súťažne. A je to veľmi boľavý šport. A potom mám vlastne ten MMA-kársky klub, ktorý vlastne kde tá mládež vlastne to chce robiť, je to teraz svojím spôsobom taký hit, my sme to tu začali pred nejakými Temer desiatimi rokmi. A odtedy to nejak stále nejak ide, stále tu mám, aj v tej čase pandémie máme ešte stále nejakých 5, 6, 7 športovcov, ktorí chcú zápasiť, chcú bojovať, ktorí pre nich je to priorita a chcú sa kdesi posúvať. Takže trénujú, či individuálne, alebo na spoločných tréningoch, alebo tak, ako sa vôbec teraz dá. Takže tí sa dá, a to už je len o tom nadšení tých ľudí okolo toho. Keby nebolo týchto ľudí, ktorí chcú to robiť, asi by som tu dávno zavesil na klinec, lebo to sú stále len moje prostriedky. A keď vám chce niekto pomôcť, tak to je to, že to vám chce pretože je to kamoš, alebo je to človek, ktorého to nejak nadchlo a dáva to z vlastných peňazí. A keď čokoľvek potrebujete dokúpiť alebo zaplatiť nejakú cestu, tak vlastne väčšinou to tak je. Aj keď MMA je výhodné v má, ale má tú perspektívu v tom, že tie organizácie si uvedomili, že netreba sa pozerať na, na to, že vám pomôže niekto úplne inak, inakde od stola, ale že musíte to robiť v časti aj ako, aj ako nejaký biznis. Takže keď je nejaká amatérska liga, ktorá nie je zisková, ale zisková bude potom nejaká veľká gala, ktorá si musí tých športovcov nejak vychovať, Vlastne toho je, to je vlastne dôkazom aj najväčšia slovenská organizácia Octagon, ktorá vznikla tiež vlastne hovorím, na báze amatérov a potom tých veľkých galách, ktoré sa robili a dostali dvaja chlapi nápad, že skúsme to dať dohromady a je to tuším teraz siedma najväčšia organizácia sveta. Takže tá cesta tu nejakým spôsobom je, ale je to strašný boj denno-denný. Niekedy sa človek diví, že, že prečo ešte vlastne, prečo ešte vlastne vôbec šport robiť. Ale Bardejovým myslím, že sa dá, lebo ten fyzický, ľudský potenciál tu je. To ostatné, tak pokrýkajú káva stále. Neviem. Ako bola by to jednoduchá odpoveď? Myslím si, že ja sa stretávam roky s dvoma zásadnými odpoveďami, ktoré, jak sa hovorí niekedy, vás prebodnú. A prvá vec je, že vám ľudia povedia, neviem, a druhá vec je vlastne, že si vydedukujete, že tých dotyčných, ktorých sa na niečo pýtate, alebo od, nie, od nie, niekoho niečo chcete, tak vlastne vám povedia, alebo zistíte, že ich to v podstate nezaujíma. Že robia 7.30, 15.30 a to je všetko. Takže skrze týchto zistení človek ťažko, niekedy ťažko takto uvažuje do budúcnosti, máme my stále svoje nejaké plány, aj športové, aj, aj iné. Mám svoje sny, ktoré chcem zrealizovať, kým budem úplne starý detko a aby, aby to zostalo pre tých športovcov a povedzme pre mojich následovníkov. Ehm, myslím si, že Bardeo má stále, hovorím, stále ten potenciál obrovský tu je. Či športový, alebo turistický, alebo ako mesto, ktoré by bolo byť naozaj nejaké také enviro mesto, z čoho by sa tu dalo vyťažiť, kde by sme mohli ukázať svetu, že príďte sa pozrieť preto, len aby ste videli, ako sa dá naozaj správne žiť čo si myslím, že už nám neukážu. Väčšina slovenských miest nám to neukáže, lebo um, viete, ak teraz v čase pandémie, keď ľudia zrazu im zavrali ocečka a chodia nám do prírody, už je trošku neskoro. Na prírodu sme sa vykašľali, tak už nechajme tak. Ale preto si myslím, že Bardejov stále ten potenciál má. Ale asi budeme musieť začínať ako od jednotlivcov a budú musieť ľudia začať pracovať na tom, aby, aby sa v tomto meste žilo lepšie. Čakať na podporu z nekade z hora, je také, no vždycky je to otázne. Žijeme tu, to je tejto krajine veľa, veľa rokov a vidíme, že vždycky sme tam niekde na konci a nejak, nejak tie prozby neboli až tak vyslyšané. Určite sú možnosti, europrojektov, projektov na špor a tak ďalej, ale tá cesta je tak kostrbata, tak náročná. Ja si nepamätám, že by niekto za mnou prišiel a povedal, počúvaj, ty si úspešný tréner, máš parádne kluby, skúsme ti nejak pomôcť. To vždycky. Ja musím niekde ísť a nakoniec, keď mi je vysvetlené, akým spôsobom sa to dá s tými všetkými prepýtaniami, tak si potom človek povie, pánečko, ale ja na to nemám ani čas, ani energiu a dokonca ani prostriedky. Lebo ja keď niečo potrebujem, tak to potrebujem teraz, aktuálne, alebo v nejakú perspektívu. A keď mi niekto povie, že ale ja musím najprv všetko odfinancovať, ja hovorím, ale ja tu nerobím biznis, ja tu robím šport. Ja by som bol rád, keby šport bol pre nás aj biznisom, že by všetci moji chlapci, ktorí budú úspešní športovci, mohli byť aj úspešní tréneri a vedeli z toho žiť. To bolo asi najlepšie, čo môže byť. Ale momentálne to tak nie je. Ale tak zase sa vrátim k tomu. Musíme začať od seba, musia sa stretnúť ľudia, ktorí chcú niečo robiť. A keď nám niekto chce pomôcť, tak je to len fajn. Budeme vďační. Môžeme to tak aj ďalej prezentovať, že tento človek nám pomohol a sme radi, že tu tak človek je. Keď tam niekto nepomôže, tak, tak čo? Vlastne my nič už ďalej neurobíme.